Čauko traderi, mám tu pre vás nové videjko, ktoré bude viac menej niečo podobné ako Q&A a zároveň s týmto autom. Ja som si pre toto video vybral túto S7. Dáme si v podstate nejakú tú jazdu na tomto aute a odpovieme sa na nejaké otázky, ktoré sa ma ľudia často pýtajú, hlavne na mojom Instagrame, o tradingu, o biznise, o mojich nejakých tých začiatkoch a zároveň sa trošku povozíme na tejto celkom trošku šelme. Takže nejako takto vyzerá táto S7. Je to myslím, že 2020 ročník, akože určite ma ospravedlnite, pretože ja nie som žiaden fanatik na auta alebo tieto veci, pretože ja mám auta strašne rád, čo sa týka výzorovo, viem, že proste idú dobre, či už majú výkon alebo nemajú výkon, takže ale nejak extra sa do nich proste nevyznám, hej, čiže ja nepoviem toto, že má tam taký krúťak, čo tam je dobre, čo tam je zlé, alebo ja neviem proste. Ja to vždycky hodnotím na základe toho, že či to auto teda sa mi páči, či sa mi pozdáva, alebo sa mi nepozdáva. A že teda čo sa mi na ňom viac menej teda páči a čo sa mi nepáči, takže sú to také iba užívateľské, amatérske hodnotenia tohto auta. Takže na prvú šupu môžeme povedať, že toto auto vyzerá veľmi pekne. Keď som na ňom išiel, veľakrát som sa stretol s tým, že ma niekto zastavil, porozprával sa so mnou o tom aute. Išiel som z benzínky, random týpek som iba tak z bokom počul, že ty, aká pekná Audinka a takéto veci. Takže to auto naozaj púta pozornosť, je to veľmi pekné auto, veľké auto, schopné auto, čiže ja som akože s tým reálne dosť spokojný. Pokiaľ dobre viem, tak má to nejakých 270 kW. Ľudia si myslia, že to je 330. Neviem presne, s ktorým modelom si to milia, ale toto má 270 kW. Myslím, že 6 valec pravdepodobne. 4x4 quattro, je to SK, je to vlastne diesel, čo musím povedať. Čo som pri tomto aute viac menej dosť sklamaný, pretože ja nemám rád veľmi dieselaky a samozrejme vždycky radšej chcem benzíny, ale zase toto auto na diaľnice je že extrémne dobré. A hlavne spotreba tam je okolo 10 litrov, keď idete, dá sa povedať, že priemerne, ale občas tomu aj trochu vytnete, tak akože má to nejakých 10 litrov spotrebu, čo je ako teda halus. Takto to nejako vyzerá z boku. Aktuálne na zimákoch už, takže už to nie je také pekné, ale je to stále fajn. Krídelko, ktoré si myslím, že stále môže byť. Interiér, tak interiér vyzerá nejako takto. Tuto mám trochu bordel teraz, ale tiež pohodička. Nejak takto to vyzerá. Samozrejme aj výfoky, ak majú byť parádne. Že auto má v podstate repráky a má dorábaný akýby zvuk motora donútra do kabíny a zvonku to není až také rapidné, teda ako som si pôvodne myslel, takže to je hlavne z tých reprákov, čo je teda škoda na to, že to je SK. Takže myslím, že není čas strácať čas, poďme trošku na Q&A a trochu odpovedať otázky a povoziť sa v tomto aute, trošku mu dať, že čo to vlastne dá. Prvé vždycky, čo na tomto aute robím, to je taký čudlík. V podstate vysunie ten spoiler, ktorý tam je, takže to vždycky vysuniem. Ako prvé, čo ste sa ma najviac vždycky pýtali, asi všetci, tak bolo to, že akým spôsobom som začal na tradingu, to... Ja som si povedal, že o tom chcem spraviť samostatné video, pretože tam je toho strašne veľa, aj že prečo som začal, aj ako som začal. Dôvod, prečo som začal, tak bolo to, že som uvidel tiež nejakého random týpka na Instagrame alebo niekde, kde ukazoval MetaTrader profity a som si povedal, že čo to akože je, v podstate funguje, pretože to sú nejaké online peniaze a tieto veci. Tak som o tom začal rozmýšľať, že akým spôsobom to funguje, čo to vlastne je, či to je naozaj reálne, či to sú reálne peniaze, tak som si to našiel, že ako sa volá tá aplikácia, založil som si nejaký ten účet, vložil som tam nejaké tie peniaze, spravil som tam nejaký profit, to bol čisto náhodný profit, ani neviem, jak som ho spravil proste a spravil som ho. No a potom som skúsil odtiaľ vyťahnuť nejaké tie peniaze, pretože viem, že častokrát je ľahké dať peniaze niekam do týchto online vecí, ale ťažšie je už potom tie peniaze odtiaľ vybrať. Takže tie peniaze mi potom pípli a zistil som, že ono to funguje, no. Takže som začal zisťovať viac, že ako sa to dá zarábať. Už som začal pozerať nejakých tých ľudí, ktorí nejakým spôsobom asi tým zarábali, teda asi. No a tak to v podstate nejako išlo, no. Ono to je v podstate oveľa viac, čo som ja v tej dobe riešil. Ja som riešil aj iné online biznisy a iné veci, takže toto bolo ďalšia vec, ktorú som sa chcel naučiť. Zároveň sa ma dosť veľa ľudí pýta aj to, že či robím aj niečo iné oproti tradingu, že či robím proste aj nejaký iný biznis a tieto veci. Áno. Ja v podstate som robil biznis aj predtým, online biznis hlavne, ktorý v podstate som robil ešte pred tradingom. Ja som sa hlavne venoval vždycky affiliate marketingu, digitálnym produktom, selu, v podstate podobným veciam, plus zároveň však som mal aj YouTube, mal som spolupráci a tieto veci. Toto boli hlavné veci, ktoré som ja robil. A hlavne som sa vždy sústredil na ten affiliate marketing a hlavne som sa sústredil na sell digitálnych produktov, ktoré mi až tak v tej dobe nejak extra nešli. No ako náhle sa mne tieto veci rozbehli, tak v tom momente sa mne začalo dariť aj viac v tradingu, čo ja častokrát hovorím to, že je dobré si zabezpečiť
nejaký príjem ešte mimo toho tradingu, pretože ten trading nemáte zaručené peniaze. Ako náhle v podstate jediné, čo vám zarába, je trading a vy sa spoliehate na tú výplatu z toho tradingu, tak to je automaticky zle, pretože teda pokiaľ nemáte strašne veľa peňazí už, tak je to zlé, pretože ak žijete od výplaty do výplaty, tak v podstate potom vždycky len dúfate, že budete mať ten mesiac profit, aby ste mohli poplatiť účty. A keď náhodou nemáte profitový mesiac, tak ste zrazu v strese, že nebudete mať z čoho zaplatiť tieto vaše výdavky a tým pádom to je celá psychika zle. Bo ako náhle vaša psychika je na tom zle, je na tom špatne proste, tak vy ju nedokážete normálne rozmýšľať bez stresu nad tým tradingom a vy proste nemôžete byť v strese, keď ste traderi a tieto veci. Takže čiže aj mne sa začalo dariť hlavne vtedy, keď sa mne tieto online produkty a ďalšie digitálne produkty rozbehli a potom sa mi začalo akože extrémne dariť. A to bolo ešte asi rok predtým, ako som vôbec spustil našu Capital FX. Možno rovno nadviažem na ďalšiu otázku, čo sa ma strašne veľa ľudí pýta, to, že prečo som začal učiť ľudí, prečo som vytvoril Capital FX a prečo som nezostal tradovať iba sám proste pre seba, nemusel sa nikam ukazovať a tieto veci. Ja som začal v podstate rok potom ukazovať sa celkom na Instagrame a začať proste riešiť Forex content. Rok potom, ako som začal byť profitabilný a hlavne z toho dôvodu, pretože ja som dovtedy stále robil YouTube a robil som zábavné videá, smiešné videá, ochutnávky a tieto veci, však ľudia, ktorí ma poznali z YouTube, tak vedia, aký content som točil. Už ten rok som ja začal rozmýšľať nad tým, že mňa toto už proste nebaví, nie som to už úplne čisto ja. A mne strašne veľa ľudí hovorilo to, že mal by som tvoriť content taký, ktorý ma najviac baví. A v tej dobe ja som non-stop riešil trading, čiže to bolo jasná voľba začať tvoriť content v tradingu a zároveň mňa strašne sralo to, že bolo na Česku a Slovensku bolo strašne veľa skemerov, ktorí sa snažili len vytiahnuť peniaze od ľudí a v podstate ich nič nenaučili. Takže som chcel ukázať ľuďom to, že viem im poskytnúť validné informácie o tradingu, dokážem ich naučiť trading a proste, že to není žiaden scam. Lebo veľa ľudí bolo proste takých, že proste riešili hlavne, že to je scam. Takže ja som chcel ľudí naučiť to, že vlastne nie každý človek, ktorý sa ukazuje na internete, že robí Forex, takže je automatický scammer. No a tak som začal ukazovať nejaké tie profity, nejaké svoje setupy, nejaké obchody. No a potom mi začalo ľudí písať to, že či ich to nebudem učiť, alebo že či im to nevysvetlím, alebo že prečo som zobral ten setup a prečo som zobral tamten setup. Tak som sa rozhodol založiť Capital FX, ktorý sa predtým volal FX Academy, ktorý sme potom zrušili a nazvali sme ho Capital FX kvôli iným veciam. Tak som to vlastne v podstate založil a začalo sa tam prihlasovať čím ďalej tým viac ľudí. Aktuálne nás master členov je okolo nejakých 150, čo samozrejme nie je nejako extra veľa, keď si zoberieme Funded Mind alebo FXCG a títo. Ale treba si uvedomiť to, že fungujeme viac menej iba pol roka, dá sa povedať, že alebo skôr nejakých 4-5 mesiacov možno. Takže my fungujeme reálne iba nejakých 4-5 mesiacov a už máme tiež výsledky, ako sú fundované účty, už tam máme payouty, čo ma teda extrémne teší, mega ma to baví. Mal som tam pár otázok aj o tom, že či riešim iba fundované účty, alebo riešim iba svoj vlastný kapitál, alebo že ako to vlastne riešim. Ja som do nedávnej doby som hlavne riešil iba fundovacie spoločnosti a neriešil som nejako extra vlastný kapitál. Občas si tradujem aj vlastný kapitál, ale nie nejako extra, takže som sa viac sústredil na fundovacie spoločnosti. Mal som v podstate 1 000 000 vo fundingu. U rôznych spoločnostiach, ako bol Fintokay, ako bol FTMO a rôzne potom ďalšie zahraničné, ktoré sa mi vôbec nepáčili. Nakoniec som to potom zredukoval na iba nejakých 500 000, pretože som to nedokázal stíhať. A popri tom som si riešil nejaké maličké obchody na live účtoch a tieto veci, takže tam som riešil hlavne teraz v poslednej dobe krypto, kupoval som Ethereum na live účtoch, pretože som to chcel tradovať viac menej. A samozrejme aj držím nejaké krypto, skôr držím ako tradujem, ale chcel som to vyskúšať. Viac menej riešim stále iba fundovacie spoločnosti, pretože nemá zmysel riskovať vlastné peniaze a skôr si väčšinou stále prenášam tie získané peniaze na live účty, ktoré si zbieram a chcem si tam našporiť čo najviac, aby som potom nemusel absolútne riešiť fundovacie spoločnosti. Vidíte aj teraz, že v tom tuneli to auto nejako extra nehučí. Veľa z vás sa ma aj pýtalo to, že či by ste mali teda tradovať live účtom, alebo by ste mali riešiť fundovacie spoločnosti. Za mňa určite jedine fundovacie spoločnosti. Na live účet by som sa
dá sa povedať zo začiatku, že úplne vyprdol. Že úplne. Zbytočne riešiť live účet, keď máte možnosť používať niekoho iného peniaze. Že koľko používam risk na live účtoch? Na live účtoch som používal drvivej väčšine okolo 5%, čo je akože celkom dosť. Ale tam mi to nejako extra nevadilo, hlavne z toho dôvodu, pretože viem, že môj win rate bol viac menej dosť vysoký, takže som sa nebal používať 5% a okolo 1% používam na funding účtoch a na niektorých v podstate iba 0,5%. Potom tu mám ešte hrozne veľa otázok na to, že či môžete začať tradovať, keď máte menej ako 18 rokov, tak oficiálne samozrejme nemôžete, pretože to je od 18 rokov trading ako taký. Nikto vám nezaloží účet, potrebujete byť proste dospelí, aby ste mohli narábať s reálnymi peniazmi, či už u prop firiem, alebo už u klasických brokerov, proste nemôžete, keď máte 18 rokov. Samozrejme môžete si založiť demo účet a môžete sa to učiť, keď máte demo účet, môžete tradovať len s fiktívnymi peniazmi, čiže sa to môžete naučiť, môžete sa to učiť a keď budete mať 18 rokov, si môžete založiť reálny účet a môžete reálne začať obchodovať. Čiže do tej doby sa to môžete, dá sa povedať, naučiť, alebo sú tam potom varianty na to, že si založíte účet na svojho rodiča, čiže váš rodič s tým musí súhlasiť a všetky vlastne financie pôjdu cez vášho rodiča. Takže jedine takýmto spôsobom. Mám to, že nepochopil som úplne, ako funguje to, že keď spravíš výber, tak ten môj účet fundovaný vlastne skončí. Funguje to v podstate takým spôsobom, že vlastne vy vždy, keď máte nejaký fundovaný účet, dajme tomu, že 100 000 účet, potom príde nejaký payout, vyberete stadiaľ, dajme tomu nejaké 2000 alebo tak vlastne vám ten účet zavrú, ukončia to, spravíte payout, dajú vám tie 2000, teda 80% ide vám a 20% im. Ten účet už ďalej nebude tradovateľný, už bude uzavretý. A potom následne vám pošlu v podstate nový účet. Nový účet znova so $100 000 napríklad, a vy ho môžete tradovať znova. Čiže potom znova spravíte nejaký profit, znova vám to uzavrú, dajú vám ten profit, tento účet už nebudete môcť používať a vám pošlú nový účet so $100 000. Až do tej doby, dokým v podstate o ten účet neprídete. Budete mať minus 5% drawdown za jeden deň, alebo porušíte, že budete mať minus 10% alebo iné podmienky, ktoré tam sú. Vtedy vám ten účet zoberú natrvalo a už musíte znova prejsť challengeom. Čiže nemusíte prechádzať challengeami a týmito vecami neporušíte nejaké pravidlá. Čiže furt vám ten účet, aký býva, potom vymenia za nový účet. Ako začať s live tradingom? No určite začať na YouTube. Na YouTube som si pozrel nejaké tie videá, tak som začínal aj ja, naučil sa nejaké absolútne základy, zistil možno, že ktorá stratégia mi vyhovuje viac. Neviem, tieto fair value gap, order block a tieto veci, alebo potom už nejaké tie viac swingové, alebo potom napríklad moja stratégia, ktorá funguje v podstate na stratégii od Fibonacci, support and resistance, trendové čiary a tieto veci, že je najväčšia klasika, proste absolútne jednoduchá stratégia, ktorú sa dokáže naučiť každý za pár mesiacov, 1, 2, 3. A potom už je všetko viac menej o psychike. Čiže záleží na vás, že akú stratégiu sa naučíte, ako si vyberiete, čo vám bude najviac fitovať. Či už možno nejaký scalp swing, alebo ja odporúčam vždycky to intradenné až swingové na začiatok, až potom keď tak na nejaký ten scalp. Ja som scalp v živote nerobil a v živote ho robiť nebudem, pretože to je extrémne náročné na hlavu. Čiže začal by som na YouTube, potom by som si určite kúpil nejaký kurz, hocikoho kurz, to je jedno. Ja to hovorím kvôli tomu, pretože keď si kúpite kurz, tak to je v podstate, ako keby ste si kúpili nejakú tú vydláždenú cestu, po ktorej viete proste ísť. Ja som to prirovnával k tomu, že to je ako, že ísť na Mount Everest alebo tak, pretože na Mount Everest samozrejme všetci viete ísť sami kľudne, nájdete si nejaké verejne dostupné informácie o tom, že čo potrebujete na Mount Everest, na výstup a tieto veci kľudne. Ale je to samozrejme nebezpečné, pretože Mount Everest je samozrejme tiež nebezpečný. To znamená, že drvivá väčšina si ľudí radšej kúpi nejakého toho prevádzateľa, ktorý už na tom Mount Evereste bol miliónkrát, už pozná tú cestu, už vie presne čo robiť, čo nerobiť. A ja toto hovorím, že toto je proste kurz a keď si kúpite nejakú komunitu, kde tá stratégia je overená a viete, že funguje, čiže to je oveľa bezpečnejšie, oveľa rýchlejšie. Určite sa nestratíte niekde na medziceste alebo tieto veci, proste budete mať presnú vydláždenú cestu, čo sa máte držať, čo máte robiť, čo nemáte robiť, plus sa viete neustále pýtať toho vášho mentora, že čo robím zle, čo mám spraviť inak, prečo tento obchod nevyšiel, prečo vyšiel a tieto veci. To isté aj u nás v podstate v Discord skupine. Ja som na podstate stále aktívny a vždy, keď si pozriem Discord a vidím, že tam mám nejaké otázky na mňa, tak vždycky sa na ne snažím proste odpovedať. Či už nejakými príkladmi, názornými ukážkami, ďalšími grafmi a týmito vecami, takže vždy sa snažím to ľudí naučiť. Takže určite začať na YouTube, potom si prejsť možno nejaké tie stránky, nájsť si stratégiu, kúpiť si kurz a naučiť sa stratégiu podľa nejakého kurzu a držať sa tej stratégii. Takže tak by som začal s live tradingom. Či sa oplatí stále ešte investovať do Bitcoinu?
Bitcoinu. Oplatí sa podľa mňa stále investovať do Bitcoinu. Ja osobne aplikujem DCA stratégiu na Bitcoin, čiže stále nakupujem každý pondelok nakupujem Bitcoin. Nech má akúkoľvek hodnotu. Robím to už v podstate od 30 000, v podstate nakupujem stále každý pondelok Bitcoin za určitú nejakú sumu, ktorú dokážem teda zvládnuť a nebojím sa o ňu prísť. Na 80 000 som predal, dá sa povedať, že väčšinu, ale nakupujem opäť stále. Čiže ja si myslím, že ten Bitcoin možno pôjde dole, možno pôjde na nejakých 50 000, kto vie, 60 000, kto vie, to nemám ani tušenia, kam pôjde. Ale dlhodobá perspektíva si myslím, že určite stále investovať do Bitcoinu, stále. Ten môže kľudne ísť aj na 500 000, nikto nevie aktuálne. Ja osobne teraz ale hlavne investujem do Ethera, pretože si myslím, že to Ethereum pôjde tiež podobným krokom ako Bitcoin. Za aký čas som sa dostal na 3000 € mesačne? No, ťažko určiť presný čas, že ako rýchlo som sa tam dostal, pretože záleží teda, že z čoho, hej. Keď som, napríklad ja už keď som v podstate pracoval ako youtuber, tak už som mal celkom pekné peniaze. Nebolo to 3000 mesačne, ale nejaké peniaze to boli. Keď si odmyslím celkový YouTube, keď sa pýtaš na celkové biznisy a trading a tieto veci, tak ono to trvalo hrozne dlho, ale zároveň potom to bolo extrémne rýchlo. Vysvetlím. Bolo to hrozne dlho, pretože ja som vymýšľal rôzne biznisy, ktoré dlho som budoval, dlho sa s nimi nič nerobilo, čiže som z toho mal ledva 500 € som z nich mal a to som ich robil asi 2 alebo 3. Takýmto spôsobom som v podstate na tých mojich projektoch pracoval asi 2 alebo 3 roky, dá sa povedať. Ak by ste chceli, tak by som vám mohol ukázať celkovo, že ako tento iný biznis robím. Je to oveľa bezpečnejší biznis ako trading a rozmýšľal som, že spravím na to tiež kurz. Jedna z oveľa lepších podľa mňa vecí ako trading. Trading používam viac menej ako investícia, ale odbočil som to v podstate tieto online biznisy, affiliate, digital marketing a tieto veci som robil, dá sa povedať 2 alebo 3 roky, absolútne bezúspešne alebo minimálne úspešne, mal som z toho 500 € mesačne. No a potom som prišiel na pár vecí, ktoré začali extrémne dobre fungovať a dá sa povedať, že doslova zo dňa na deň, alebo z týždňa na týždeň, dajme to bolo fakt pár dní. Nechcem hovoriť presné sumy, ale bolo to viac ako 10 000 mesačne. A to som začal zarábať zo dňa na deň, ale samozrejme 3 roky som na tom pracoval, 3 roky som na tom makal a som zisťoval nové veci. Samozrejme, to som tiež isté robil bez akéhokoľvek kurzu, nikto ma to nenaučil, som si to vymyslel celé sám, som sa to naučil celé sám. Keby si možno kúpim nejaký kurz, ako robiť tieto veci, tie online produkty, tak už dávno by som začal zarábať oveľa skôr a nemusel sa s tým trepať 3 roky. Teraz, keď to už viem, tak by som to asi tak spravil na začiatku, preto ja chcem spraviť tiež kurz, v ktorom vás to dokážem naučiť. Takže dá sa povedať, že 3 roky mi trvalo sa niečo naučiť a potom za pár dní to úplne tak vystrelilo, že bum. A odtedy sa to non-stop iba stupňuje. Vtedy mi začal viac menej ísť aj trading, potom sme spustili Capital FX neskôr, čiže za mňa absolútne win-win. Dá sa povedať, že 2024 a polka 2023 bol najúspešnejší rok a pol, čo som kedy vôbec v živote zažil a deje sa strašne veľa brutálne zaujímavé vecí pre mňa aktuálne. Že názor na e-economy, čo sú v podstate tie mamičky, nemyslím si, že to je celé úplne v poriadku, pretože sa vám tam nikto viac menej nevenuje, že vás majú takzvané v piči, že vás majú úplne uprdele, nikoho vás nezaujímajú, len jediné čo chcú, aby predali v podstate tie signály a tieto veci. Čiže je to podľa mňa brutálny scam, ale nehovorím, že to nedokážu nejakým spôsobom naučiť, ale myslím, že sú oveľa lepšie možnosti. Napríklad kurz odo mňa, Capital FX kurz, alebo keď už aj Fund and Mind, alebo aj FXCG, ja si myslím, že tieto kurzy by mali byť v poriadku. Naše sú určite fajn, za ktorým si stojím, sám používam tú stratégiu. Čo sa týka ďalších signálov, takže vraj to je pekný bullshit s tými e-economy a týmito vecami. Hlavne mamičky a ľudia, ktorí to promujú, nemajú ani len tušenie, čo je to reálny trading, ako reálny trading funguje a nemajú žiadne výsledky. Tí ľudia nemajú absolútne žiadne výsledky. My všetci tu vám ukazujeme reálne výsledky, ukazujeme vám payouty, ukazujeme vám MyFXbook, ukazoval som vám štatistiky, všetko sme vám ukazovali, čo sa dajú reálne overiť, aj s QR kódmi a týmito vecami, takže a tieto veci vám nikto nikdy v e-economy neukázal, ukazujú vám jedine z MetaTraderu nejaké profitabilné obchody, ktoré sú proste absolútny bullshit a väčšinou na deme účte. Čo hovorím na klasické signály? Signály sú akási cesta, je veľmi ťažké nájsť kvalitné signály, ktoré sú profitabilné, takže nejakým spôsobom sa to dá riešiť, ale nie je to absolútne dlhodobá cesta, tie signály. Nehovorím, že všetky, samozrejme, ja mám tiež skúsenosti, ktoré viem, že fungujú. Moje signály tiež, ktoré som dával, stále fungovali, vždycky budú fungovať, pretože mám pravidlá, ktoré proste riešim a fungujú, ale robiť signály ako také je
nie je úplne ideálne, pretože musíte non-stop tam byť na počítači, musíte non-stop aktualizovať tých ľudí, pretože oni nevedia, čo majú robiť. A to je to, čo ja nechcem robiť, pretože vy musíte vedieť, že čo chcete robiť a ako to chcete robiť. Či tie obchody, ktoré zadávate, či majú naozaj zmysel, kedy z tých obchodov rýchlo výjsť. Niekedy to proste ten mentor v tých signálových skupinách nestihne vám dať vedieť, alebo že rýchlo uzavríte profit. Takže signály ako také, niektoré fajn, ale drvivá väčšina sú pekný bullshit. Mám tu otázku, že za aký čas je možné stať sa profitabilný trader, sa nedá povedať, za aký čas budeš profitabilný trader. Proste je nemožné povedať človeku už za aký čas bude profitabilný. Nech vám kdokoľvek garantuje, že do pol roka budeš profitabilný trader. To je bullshit, to je absolútne hovno, to sa není šanca, že ti môže niekto povedať presný čas, že do pol roka budeš. Pretože môžeš mať mentora, môžeš mať kvalitný kurz, môžeš mať čokoľvek, ale keď ty nemáš nastavený mindset a nevieš si ho nastaviť tak správne, vieš, čo máš presne robiť, tak nebudeš profitabilný trader ani za rok. Samozrejme, dá sa to naučiť, všetko sa dá naučiť, čas je strašne variabilný, niekomu sa to môže podariť za 2-3 mesiace, keď sa veľmi snaží, keď je veľmi šikovný, keď naozaj robí to, čo má robiť, ale niekomu sa to proste nemusí podariť ani len za rok. Samozrejme, treba spraviť čo najviac preto, aby sa vám to podarilo, ako sú nejaké tie kurzy, nejaké mentoringy a tieto veci, ale garantovať vám to, že za pol roka budeš profitabilný, sa nedá. Ja som sa stal profitabilný za, myslím, 3 roky a to hlavne bolo kvôli tomu, ale že som nemal žiaden kurz, že som sa všetko učil sám. Viem si predstaviť, že keby absolvujem kurzy skôr, som profitabilný oveľa skôr. Čo robiť so zarobenými peniazmi z tradingu? Vždycky treba rozmýšľať nad budúcnosťou. Ja čo robím s peniazmi, ktoré sa mi podarí vyťahnuť z FTM účtov alebo fundovaných účtov, tak dávam si že väčšinou na live účet a potom mám stanovené vždycky pravidlo, že teda každý týždeň investujem buď do nejakého bitcoinu, alebo do akcií a do ďalších týchto vecí. Takže vždycky ich samozrejme sa snažím investovať, nejaké veci si nehávam na ešte bežných účtoch možno, ale druhú väčšinu vždycky v podstate investujem do akcií a ďalších iných vecí. Scalping, day trading alebo swing trading. Za mňa najlepšia možnosť je podľa mňa swing trading. Samozrejme, keď chceš byť trošku agresívnejší a chceš viac tie peniaze sa snažiť generovať, tak určite day trading. Ja som to spomínal tuším, že na Instagrame a vravel som to, že od 2025 chcem oveľa viac zredukovať svoje FTM účty aj všetky fundované účty a chcem byť oveľa menej agresívny, pretože 2024 som zarobil naozaj celkom pekne, čo sa týka toho tradingu ako takého a povedal som si, že chcem trošku zmierniť, chcem sa viac venovať ľuďom v Capital FX a naučiť ich proste reálny ten trading, čiže sa chcem viac venovať vlastne master členom a ja chcem hlavne prejsť na viac swingové obchodovanie a na menej agresívne obchodovanie, chcem zredukovať svoje funding účty, teraz mám aktuálne cca 500 000, chcem ich zredukovať na možno 2x200 000 a to myslím, že bude bohate stačiť. Čo som si robil nejaké analýzy, tak keď som mal menej účtov, tak som zarábal iba o trochu menej, ako keď som mal 500 000 alebo 1 000 000, takže sa mi to viac menej neoplatilo. Čo by som odporúčil každému začínajúcemu traderovi? Keď raz do toho vstúpite, tak je veľmi ťažké z toho výjsť, to je veľmi ťažké. Hlavne keď tam uvidíte pár profitov, hlavne potlačiť vlastné ego, nesnažiť sa zarobiť príliš veľa peňazí z malého účtu. Vždycky mať správny risk management, nikdy proste nedávať zbytočne veľké risky, pretože to je zbytočné a skôr či neskôr o tie peniaze proste prídete. Keď sa vám náhodou podarí spraviť pár dobrých profitabilných obchodov, tak to neznamená, že takto budete pokračovať, tak aby ste potom o tie profity neprišli. Čiže dávať si na to extrémny pozor, vybaviť sa extrémnou dávkou disciplíny, motivácie a hlavne nikdy sa nevzdať. Nikdy. Pretože aj u mňa trading, v podstate prvý rok som mal naozaj pekné posuny, a potom 2 roky som viac menej stagnoval, čiže som sa vôbec neposúval, ale keďže som sa nikdy nevzdal, pretože som vedel, že to nejakým spôsobom niekedy klikne, tak som stále tomu dedikoval nejaký ten čas.
Pretože vy naozaj nikdy neviete, že kedy vám to klikne. Kedy proste príde ten moment, keď tebe sa otvorí nejaký ten priečinok v hlave, kde to začneš naozaj chápať. Povieš si, že Ježiš, fakt áno, toto keby robím, takto keby otváram tie obchody, alebo takouto stratégiou keby robím tie obchody, tak som profitabilný a začneš sa toho naozaj držať a ty zistíš, že to naozaj funguje, tak proste to je 1, 2 dní, pár dní, kedy to naozaj klikne. A odtedy, od toho momentu, keď to konečne klikne, tak ty začneš zarábať mesačne peniaze. Samozrejme, nie každý mesiac musí byť profitabilný. Málo ktorý trader má každý mesiac profitabilný, ale v drvivej väčšine začneš zarábať proste peniaze. A ty fakt nevieš, kedy ten deň príde. Či príde proste o rok, o 2 alebo o 3 roky, možno ten deň príde už proste zajtra, možno príde pozajtra. A ty začneš byť profitabilný. Keď sa na to teraz ty vyprdneš, ale zajtra by si mal byť profitabilný. Samozrejme, nikdy to takto nemôžeš povedať, to je jasné, nikto nikdy nevie, kedy bude profitabilný, ale čo keď príde ten moment, kedy ty to začneš naozaj chápať a začneš naozaj zarábať veľké peniaze. Veľa ľudí sa stále bojí toho, že stratí v tradingu peniaze. Áno, môžeš stratiť naozaj veľmi veľké peniaze v tradingu. Ja som sám stratil okolo 15 000 až 20 000 celkovo v tradingu, dokým som začal byť profitabilný, ale potom prišiel ten 1-2 mesiace, cca som zarobil všetky svoje stratené peniaze, ktoré som dovtedy stratil, či už na nejakých kurzoch, alebo celkovo v tradingu som stratil, tak som ich získal naspäť. A toto je veľká šanca, že sa stane aj tebe. Ja som minule počul takú celkom peknú myšlienku, snáď ju nepokazím nejako extra. Ak by som ti povedal, že presne o rok, od tohto dňa presne o rok budeš profitabilný trader, alebo sa ti tvoj biznis poriadne rozbehne, že začneš zarábať naozaj veľmi pekné peniaze, iba pod jednou podmienkou, že budeš naozaj každý deň makať čo najviac a celý čas to proste nevzdáš. Tak presne za rok budeš profitabilný. Čo by si robil? Samozrejme, že by si začal každý jeden deň poriadne makať, aby sa ti to naozaj stalo, aby sa ti to podarilo. Lenže aj keby ti túto informáciu nepoviem a ty začneš každý jeden deň makať poriadne, venovať sa svojmu biznisu, študovať to poriadne, je obrovská šanca, že za ten jeden rok sa ti to naozaj podarí. Že začneš vidieť poriadne výsledky. Keď máte nejaký nápad na biznis alebo na čokoľvek, začnite okamžite poriadne makať. Nevravím, že peniaze sú jediný zmysel života, ale tie peniaze naozaj potrebujete. Tak začnite naozaj poriadne makať na vašich snoch, na vašich biznisoch. Začnite hneď a ja vám garantujem, že keď neprestanete a budete sa non-stop v tom vzdelávať, tak budete či už profitabilní, alebo váš biznis sa proste rozbehne. A ak sa náhodou nerozbehne, ja som mal tiež extrémne veľa biznisov, ktoré v podstate mi zlyhali, ale vždycky na základe týchto biznisov som sa naučil niečo nové, naučil som sa novú skúsenosť, ktorá ma posunula nejakým spôsobom do môjho ďalšieho iného biznisu. Dám príklad. Môj úplný prvý biznis bol vytvárať proste merch, moju vlastnú značku, kde som si sám vytváral loga, kde som si sám vytváral proste trička a potom som ich predával. Tento biznis mi samozrejme trochu vyšiel, ale potom som sa na to celkom vykašľal. No a potom som celý tento systém viac menej použil, keď som bol už youtuber, mal som nejaké meno a vedel som vytvárať nejaký ten merch. Čiže som mal celý ten proces oveľa jednoduchší. Na základe toho, že som sa to už predtým naučil v podstate v inom biznise. Ďalší príklad by aj to, predtým ja som robil affiliate marketing, čo sa týka webových stránok a týchto vecí. Tam som sa naučil vytvárať webové stránky, čiže viem proste vytvoriť webovú stránku, aby bola plne funkčná. Ostali mi ďalšie skúsenosti, že som vedel, ako vytvárať webové stránky a teraz napríklad som si mohol pre Capital FX vytvoriť vlastnú web stránku, mohol som vytvoriť ďalšie weby, ktoré aktuálne používam. Čiže táto skúsenosť mi pomohla zase do ďalšieho biznisu. A takýchto viac skúseností som sa naučil proste počas celého roku, pretože vy nikdy neviete, že kde skončíte, či tento biznis, ak vám nevyjde, tak budete mať nejaký iný biznis, ale na základe toho prvého biznisu sa naučíte niečo do budúcnosti, čo vám potom neskôr môže extrémne pomôcť. Pretože naozaj málo ktorý človek, ktorý začína nejaký biznis, tak vie, že ten biznis naozaj vyjde a že mu to pôjde. Ale samozrejme začal. Ak máte nejaké sny, tak sa ich vždycky držte, pretože sny sa stanú skutočnosťou jedine vtedy, keď im budete stále veriť a budete sa snažiť uskutočniť tie sny, aby boli čo najviac reálne a čo najskôr. Čím dlhšie to budete odkladať, tým dlhšie potom budete lutovať. No a dúfam teda, že som zodpovedal na čo najviac otázok, ktoré ste mi kládli asi najčastejšie. Tak sa vidíme, trade safe, čaute.